aj predstav divákom. Pani kameramanka. Už točíš, či nie? No samozrejme. A ideme na to. Teraz ešte neťa poprosil. Ani nestíham držať kameru v ruke. Ani do doma sa prizať. Teraz trošku ubereme, pridáme. A 170. Bereme. A nepridávame. A pridávame. 150 a uberáme a ešte viac uberáme, lebo je pred nami Feliz.